Je 26. apríl 2017, 8 hodín večer, práve vyražam na výpravu 1300 km do Francúzska. Za nejakých 13-14 hodín som tam. Budem chytať na jednom legendárnom jazere, známom. A veľmi sa na to teším, je to prvá moja výprava tento rok, takže dúfam, že bude úspešná. Je to síce dosť km, ale oplatí sa. A určite vidieť toto jazero Saint-Cassien je nezabudnutelné. Je to veľmi náročná voda, veľakrát rybári idú odtiaľ bez úlovku, ale keď ten úlovok príde, keď príde záber, tak to stojí za to. Takže ideme na to. Výpravách používam prevažne robený boilies s komponentov zo zmesi. Táto výprava je však rozdielna, nakoľko jazero Saint-Cassien vo Francúzsku pred niekoľkými rokmi bol zakázaný non-stop lov. Dá sa chytať iba do zotmenia, takže treba ísť preč od vody a ráno po rozvidení sa dá znova začať chytať. Preto som sa rozhodol, budem chytať približne 10, možno 12 dní, že budem meniť miesta. Každý deň budem chytať na inom mieste, nakoľko jazero má 3 ramená, južné, severné a západné. Podľa počasia, podľa teploty vody budem tieto miesta meniť. Preto som si vybral alternatívy rôzne, z rôznych rád hotoviek. Vysvetlím vám prečo. V južnom ramene je plyčia voda, sú tam zatopené rákosia, kapre tam chodia žrať do plytkej vody. Preto som si vybral boilies Suprafish, škebla slimak. Kapre veľmi radi chodia obžierať slimaky z tráv a z podobných vodných rastlín. Takže toto bola varianta pre chytanie v týchto plytkých vodách. Druhou vecou je to, že mňa veľmi oslovila rada Suprafish kvôli tomu, že so Suprafishkou som začínal. Prvé boilies, ktoré som si pred 12 rokmi začal sám šúľať, boli práve z tejto zmesi, takže ja mám veľkú radosť z tejto rady. Druhá rada je potom Mystery, je to veľmi dobrá voľba pre rýchle chytanie. Tým, že nerobím veľké krmné kampane, nakoľko chytám každé na inom mieste, mám dva typy, frankfurtskú klobásu a morušu. Na jednu udicu dávam panáka, mám k tomu ovalovacie cesto, pobabku, takže panáka s atraktívnym to bústrom a takto to používam. Samozrejme nemôže chýbať aj novinka boilies Legend Biokryl, k tomu takisto na jednu dávam solo 24, po prípade potom budem dávať dve dvaciny, rôzne varianty s obalovacím cestom a do PVAčky budem používať pelety mikro, potom tieto midi, takže niekoľko variant do PVAčky podľa situácie, podľa aktivity rýb, podľa toho, či budem chytať v plytkej vode, hlbokej, tak podľa toho budem potom voliť tieto kombinácie. Samozrejme nemôžu chýbať ani pobabky. Mám tu nadipovaný, zaliatý ešte exkluzívnou esenciou banán. Novinka, tento banán, veľmi dobrá voľba. A samozrejme broskyňa nemôže chýbať v kombinácii s lososom a
mi nachytala veľa veľkých rýb a takisto budem skúšať s tým biokrylom. Takže toto sú možnosti. Potom ešte jedna varianta je na zatraktívnenie tekutá potrava Aminopower, s ktorou budem kombinovať suprafišku a budem guličku, ktorú budem dávať pod hák, tak budem dipovať do tohto pre zatraktívnenie. Mám nejakých 13-14 hodín, kým sa zotmie ráno, keď začnem chytať, takže musím to využiť naplno a musím sa nejako s tým vysporiadať, takže uvidíme. Výprave budem používať kombináciu Cylonu Mimikry, ktorý je veľmi dobrý, veľmi dobre maskuje. Je to verzia do štrkovej vody, so štrkovým podkladom a budem potom nakoniec dávať 15 až 20 metrov štrkového Cylonu, ktorý mám veľmi takisto osvedčený, je vyskúšaný a používam ho už 3. rok. Takže ideme to navinúť, to je moja prvá výprava, na ktorej skúšam 3-metrové udice. Vždycky som chytal s 3-6-kami. Tým, že sa preplavujem každý na iné miesto. Teraz to balím. Neviem, kde budem chytať pod nejakými stromami. Takže mám Prologic Pluty, dve s označením KOM a ďalšie dve C1. Samozrejme sú to trojlibrové udice. Mám rád tvrdšie prúty. Firma Prologic urobila 3 typy tohto Cylonu. Tmavý, skoro až čierny, taký trošku do modra, na tmavé vody, hlboké. Potom zelený, tiež Mimikry, maskovaním do zarastených vôd. Veľmi sa mi to páči. Na 200 Cylon 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 15, 5, 2, 3, 4, 5. Na tej svojej rúbke 50 je dosť jemný, není tvrdý, takže pekne sa ukladá a nevypadalo z navijáka do slova. Takže máme to nachystané. Už teraz príde iba holovenka a montáže. Ideme na to ďalej.
Francúzska sa preúpla do druhej polovice. 7 dní som striedal miesta strategické na vplavok do Neresisk v južnom aj západnom pramene. Nakoľko sa ochladilo, skúsil som aj severné, ale 2 dní som tam strávil, ale takisto bez úspechu. Takže momentálne som zatiaľ bez kapra, chytil som sumca, chytil som zubáča, chytil som nejaké plotice, chytil som jalca, ale po kaproch ani stopy. Voda má momentálne nejakých 16,5 stupňa na vrchu, takže je možné, že už sú vnútri v Neresiskách a tam sa nedá dostať ani pozrieť, že či tam tá ryba je, ale rozhodol som sa teraz zmeniť taktiku. V južnom ramene som našiel jedno také dobré strategické miesto, ktoré budem teraz krmiť nejaké 3-4 dní a budem chodiť na to isté miesto stále. Keďže sa to nechytá non-stop, takže ráno vždy prídem, budem chytať do západu slnka a potom sa vrátim. Takže skúsim 4 dní a potom 3 dní ešte mi ostáva na západné. Takže vidíme, mám ešte 7 dní, takže snáď sa mi podarí chytiť nejakého miestneho domorodca veľkokapra. Takže zatiaľ je to takto. Je to náročná veľká voda, rozsiahle ramená, južné, západné, severné, takže nájsť tú rybu je obťažné. Ale, jak sa hovorí, pokiaľ je to vo vode, stále šanca je, takže nevzdávam to a dúfam, že úspech a odmena sa dostaví. Takže idem na to. Do boja.
15 kg. Panák. Broskyňovou popkou, samozrejme Biokryl. Neviem pustiť. Posledný deň dneska, takže. Vybojovaná ryba, naozaj veľkú cenu má pre mňa vydrete. Končí moja dvojtýždňová výprava na legendárny San Cassien. Plánovaných 12 dní som pretiahol ešte 3 dní na 15 z dôvodu nulovej aktivity kaprov. Podarilo sa mi chytiť 2 sumcov, 2 zubačov na panačika, niekoľko plotic, jalca, pleskače. Kapra som chytil až 14. deň včera. Nebol to kapor, ktorého som očakával, pretože sa hovorí, že keď príde kapor, stojí to za to. Hovorí sa, že chodí sa sem pre jedného kapra. Tak to aj je, preto som prišiel, ale mal 15 kg. Samozrejme veľmi potešil, pretože 14 dní byť bez kapra, pritom vynaložiť veškeré úsilie. Táto výprava bola pre mňa trošku takou poznávacou. Nakoľko som sa do toho jazero spoznať, nebral som si motor, povedal som si, že budem veslovať. Každý je na iné miesto, 10 dní som chytal na iných miestach, v západnom ramene, v južnom, severnom. Hľadal som nejaké miesta, kde by kapre sa mohli zdržiavať, v prípade, kde by mohli preplavovať. Takže podarilo sa mi zmapovať dosť veľa miest, čo sa týka samozrejme aj prístupov k vode. Tým, že sa tu nechytá non-stop, večer treba opustiť jazero, odísť z parkovisk, večer sa vrátiť. Takže bola to náročná výprava, ale to, prečo som sem išiel, v podstate v prvom rade spoznať tú vodu, viacej chcem sa aj venovať, tým, že je to legendárne jazero, svoje roky slávy už má samozrejme za sebou, tým, že tu obmedzili tieto podmienky k rybolovu, ale plávajú tu nádherné kapre, takže urobil som si obraz. Čo sa týka mojej výpravy, išiel som sám kvôli tomu, aj chcel som sa naplno venovať, samozrejme fotografovaniu, dokonaleniu sa robení záberov do videí, takže mal som dostatok času a hlavne 100% som sa venoval rybolovu a týmto aktivitám, takže v podstate výprava splnila moje očakávania. Chytá sa tu trošku inak ako na bežných vodách, pokladajú sa tu montáže do skal, takže zase nové skúsenosti. Chcel som takú inú aktívnu rybačku. Včera sa mi podarilo zdolať toho lisca 15 kg na panačika, na Biokryl s broskyňovou popkou. Bol to krásny súboj, pol hodinu som toho kapra nevidel, myslel som si naozaj, že je to ten, pre ktorého som sem prišiel. Ako sa ukázalo neskôr, teda bol to taký, dá sa povedať, dorastenec oproti týmto domácim. Bol to mliečak, veľká bojovnosť, takže aj som si zabojoval, aj som teda rybu chytil a teším sa na najbližšiu výpravu sem. Ako hovorím, chcem sa tomu venovať trošku a ostáva mi za hodinku zvaliť, naložiť veci, 14 hodín cesta domov, nejakých 1360 km. Takže chcelo by to taký ten čarovný prsteň, že otočiť a byť doma. Ale tak kapralina, to je drina, ako sa hovorí. Takže zažil som krásne 2 týždne, relax, aktivita, zmeny počasia, nádhernú prírodu, naozaj všetko, čo
čo som chcel, takže ten bomboník neprišiel, tá veľká ryba, ale bez kapra domov nejdem, takže